Čo pre vás znamená 14. február? Láska. Akože vyznať niekomu lásku a to, čo pre ňoho znamená, to, čo pre vás znamená, tak no, to je celé. A podľa vás si zaslúži láska mať jeden deň v roku? Takto špeciálne? No, tak je to také to výnimočný cit, takže myslím si, že áno. A láska len k priateľovi, alebo k rodine, alebo všeobecne? Tak všeobecne, všetkých, koho máte radi a tak. Máte priateľa? Nie. A teda použili by ste, alebo využili by ste služby, že by ste niečo kúpili, alebo že by ste si niečo vymysleli na ten deň? No tak určite by som aj niečo vymyslela, ale aj by som mu niečo kúpila a tak. Nejaký tip? Tak niečo také zo srdca, že je vyrobené, že čo by si naozaj vážil a dala by som si s tým fakt akože záležať, aby to bolo niečo hodnotné. Super. A teraz sa pýtam kolegynky. Čo pre vás znamená 14. február? No, pre mňa to znamená taký ten deň, kedy akože sa trávi deň s niekým, koho máte veľmi radi. A deň lásky a tak. Podľa vás si zaslúži tento deň, akože láska mať jeden deň v roku? No podľa mňa nie, podľa mňa by ste si to mali dokazovať každý deň, keď ak sa tak veľmi máte radi, tak si to dokazujete každý deň. A čím, ako? Tak neviem, aj úplnými maličkosťami, neviem, čokoládku každý deň dať alebo tak, neviem. Čiže pre vás je láska, keď niekomu budem kúpať každým čokoládku? Ale tak akože nie tak, ale keď, ja neviem, niekoho tak veľmi ľúbite, napríklad, ja neviem, ak máte muža alebo frajera, tak by som mu akože tak prejavovala, akože ten, svoju lásku tým takými nejakými maličkosťami. Drobnosťami. Ano. Ale nie, akože niečo svoje, ale kúpené. Alebo aj svoje, podľa toho, no, hej. Keby neboli financie, tak musíte niečo vymyslieť. Keby neboli financie, no tak tedy áno, no. Nie, my to neoslavujeme absolútne nič. Bola kedy mdrža, sme hej, a deň matiek, ale Valentína vôbec nie. Čiže pre vás láska si nezaslúži jeden deň v roku? Láska má byť celý rok. Tak si myslím, že ten jeden deň, keby bola, tak je to málo. Myslím si, že celý rok. Čo by ste si vlastne, aké darčeky, alebo ako by ste svoju milovanú osobu obdarovali, alebo nejakým prekvapením, alebo ste za niečo také špeciálne v ten deň? Teda keby ste oslavovali ten deň? Tak manželovi určite koncert, nejaký country hudba, alebo vystúpenie nejakej country skupiny. No, tak to je úžasný darček. Čo pre vás znamená 14. február? Valentín, sviatok lásky. A oslavujete tento sviatok? No, ani veľmi nie. A prečo? Neviem, nie sme zvyknutí, väčšinou sme boli v robote s manželom. Na Valentína. Po robote? Po robote, málo kedy. A tak občas na večeru niekam vybehneme. Romantickú. A podľa vás si tá láska zaslúži takýto jeden deň v roku, alebo nie? Tak mala by sa oslovať každý deň v roku. Ale určite je to pekné si to pripomenúť. A váš manžel vás nikdy neobdarí od niečím? Na Valentína? Ale hej, občas si spomenie. Nejaké kvety donesie. Ale čo ste za také, vlastne, že by ste si kúpili vy jemu, alebo že by ste mu niečo vyrobila z lásky, keby ste mohli? Povedz, vystará sa o ňu každý deň do večera. Hej. No, alebo mu navarím dobrú večeru. Čo pre vás znamená 14. február? Viete, čo je v tento dátum? Zrovna ani nie. Deň zamilovaných, Valentín. Aj, kde, ja som starý človek. Ja už na to... Nemilujete nikoho? Milujem svoju rodinu. Však aj to treba oslaviť. No, to je jasné, no. Dobre, ďakujem. Čo pre teba znamená 14. február? 14. február pre mňa znamená v podstate... No, pre mňa je to ako každý normálny deň. Po väčšine príjem domov a idem do fitka. Aspoň posledne. Ale keď mám priateľku, tak určite to oslavujem s ňou, pretože je to sviatok lásky v podstate. A ako by si to oslavil ten deň? Asi by sme išli niekde sa najesť, na pizzu alebo tak. Čiže si skorej za také fyzické obdarovanie, dá sa povedať, že nie niečo kúpiť, či?
No tak možno aj nejaký darček, ale skôr asi na spoločnú večeru alebo niečo také. Čo pre vás znamená 14. február? Valentín, mám tam výročie s priateľom akurát a tak to bude prvá ročnica. Tak. A máme nejaké prekvapenie, bude sa niečo kupovať alebo? Neviem, ešte neviem. Aký máte názor na tento deň? Oplatí sa oslavovať lásku? Ja si myslím, že hej. Akože oslavuje sa v podstate aj celý rok, ale si myslím, že na ten Valentín, že je to také to obdobie, že sa oplatí oslavovať. Čiže si zaslúži tá láska mať jeden deň v roku. Áno, áno, oplatí sa. A ako obdaríš, alebo ako prekvapíš svojho drahého, pardon? No, podľa toho, čo sa mu páči. Keď... My to do televízie neprezradíme. Akože nie, akože... buď nejakým fyzickým prekvapením, alebo voľa čo mu kúpim, čo sa mu páči, alebo nejak tak. No a napríklad... Určite byť spolu cez ten Valentín, keď máme niekoho. Ak sa môžem spýtať, ste za nejaké prekvapenie niečo z vlastnej hlavy, alebo niečo kupované? Asi lepšie je z vlastnej hlavy niekedy niečo vymyslieť, alebo nejak vyšpekulovať niečo. No a ja idem oslavať prvýkrát Valentína. Čo by ste mi poradili? Kúpiť alebo nejaké prekvapenie svoje? No, tak určite veľaké postelové hrátky. Veľa čo nové vyčarovať. To si rozoberieme, keď vypneme kamery. Dobre, a to isté však otázku ste počula, že čo pre vás znamená 14. február? Tak ja hlavne úplne súhlasím toto so spolužiačkou. Takže pre mňa je to... Nie, že až tak výnimočný deň, predsa ten vzťah sa oslavuje celý čas. Ale keďže je to už tak dané, že ten 14. február, tak proste je to taký deň výnimočný toho vzťahu. Priamo, že sa patrí nejaká tá oslava a že nejak si ho užiť. A máte partnera? Momentálne partnera nemám. Ale ja som skôr za to, že... Ja som skôr taká, že vymýšľam niečo z vlastnej hlavy, nejaké prekvapenie, nejaká tá fantázia, čo je výnimočné pre nás oboch. Nie som ten typ, že teraz idem rýchlo do obchodu a kúpim teraz všetko a že páči sa. Že akože je tam jasne nejaký ten doplnok, nejaká tá čokoládka a tak, ale radšej tak to spríjemním tým večerom a tým, že do toho niečo vymyslím z vlastnej hlavy. Že ste za také niečo, proste, že ste vy sama niečo vymyslela, prekvapenie, alebo žiadne kupovačky, prekvapenie. Akože taký detail kúpim, ale ja si viac vážim to, keď je to proste fantázia toho dotyčného, že to niečo má každý proste, alebo že to je také, proste vymyslím to sama. A podľa vás si zaslúži láska mať jeden deň v roku? Výročie teda, chcem povedať, akože také niečo? Určite áno, ja si myslím, že áno. A taká podotázka, viem, že kolegynka má priateľa, viem, že vy nemáte. Stalo sa vám niekedy, že ste zabudla, že je 14. Valentín? Teda 14. február Valentín? To vôbec, to nie. To som nezabudla, lebo už je to tak zaužívané a ja sa úprimne teším na to, lebo mi to strašne príde pekné. Že ozaj sa teším na ten deň a už vymýšľam proste, že čo by ho tak mohlo prekvapiť a čo by som ho mohla potešiť. Že je to taká príležitosť spraviť niečo výnimočné, obzvlášť ako iné dni.